Maco? Ano? Prosím tě, pojď mi natřít chrbát. Co to je? Sama opalovací hmla. Micka. No, čo? Budeš vyzerať jako Marková. Ale nie, nebudem, na to natrieš a vmasíruješ, no. Toto si jedna ruky nedám. Ale prosím ťa, to zjedne až na druhý deň. Je to smiešné. Ale nekomentuj a natier. Micka, preháňaš to. Ľúbim ťa. Takú, aká si. Naozaj? A ty vieš, ako vyzerám v prirodzenom stave? Čo mám pod očami? Obrovské nechutné vačky, chýbajú mi tri zuby a z chlpatého nosa som si dala odstrániť bradavicu. Kam ti to mám natrieť? Na chrbát, pekne to vmasíruj, hej? Jemne!